Sme ľudské bytosti. Milujeme sa, ale zároveň si aj ubližujeme. Prečo to robíme? Zanecháva to v nás nezmazateľné jazvy. Práve tieto momenty nás zoceľujú a robia silnejšími. Príbehy ľudí v najťažších chvíľach. Chvíľach, keď sme stáli z očí v oči smrti a najťažším rozhodnutiam. Spomienky a príbehy v našich životoch, ktoré nás spájajú. Tváre a miesta, na ktoré by sme najradšej zabudli. Na utrpenie, zbytočne preliatú krv a krutosť doby. Každá vrázka či zošednutý vlas je zrkadlom nepriaznivosti osudu. Konáme spontánne a bez príručiek. Sú to činy, na ktoré sa nezabúda. Životné mapy vyrité v našich tvárach. Zaspomínajme si na nich. Na ľudí, ktorých nenájdeme v učebniciach ani školských osnovách. Ľudí, ktorí sa popasovali s dobou a prežili. V lete roku 1944 som už mala 23 rokov. Bola som skončená gymnazistka a už som bola aj, chvála Bohu, vydatá a mala som dvojročnú dcérku. Mal som 10 rokov, prakticky chodil som do ľudovej školy. A istý deň sme išli z Donovalov domov na Polianku a na Buli spoločne žiaci a pod Bániky pri lese sme zbadali vojakov. Samozrejme s kulometom a namierené dole. Vtedy sme si uvedomili, že sa niečo deje, my ako deti. Že tu nastáva nejaký ruch. Nikto nevedel ešte, čo vlastne sa deje. Pretože koncom apríla 1944 tým prakticky bol ten začiatok, ktorý som ja vnímal, že proste nastáva určité vojenské pnutie. Išiel tadeto velikánsky tank s veľkou tou delovou rúrou, až mraz išiel po nás. To bola taká prieskumová hliadka, ktorá išla zisťovať situáciu a dovtípili sme sa teda, že hľadajú partizánov. Ako som sa zoznámil s partizánmi, tak, že som chodil po lese a tam som sa s nima stretol. Boli to ukrajinskí partizáni, ktorí svojím spôsobom proste sa snažili komunikovať, tak ako vedeli. No a ja som zase reagoval na to tak, ako som vedel ja. Tak keď mi povedal proste, idi suda, ja som nevedel, čo to je. Ale zakýval pekne. Tak išiel som, ale so strachom. On ma potľapkal po pleci a hovorí, a kušat jesť, kušat. To som tiež nevedel, čo to je. No, kušat bolo jesť, niečo pod zub. No tak potom ukázal chleba, čo ja viem, hento, to malako a tak ďalej. No. Tak sme sa ako tak dohovorili a takto sme sa pozoznamovali. Partizáni doviezli na nákladnom aute potraviny a požiadali občanov, aby im tie potraviny vyviezli do lesa. Bez ich pomoci by nebolo možné prežiť, pretože nám v horách chýbala munícia, chýbali lieky, chýbal proviant. Tu nám to naložili všetkým a touto cestou sme išli hore na Hrivkov. Keď sme vyšli na lúku, pod jedným stromom nám povedali, že potiaľto tu rložte potraviny, my si odtiaľto potraviny odnesieme. Vzhľadom k tomu, čo sa tu teda dialo a že tu bolo vlastne to sústredené, všetko to, čo bolo bojaschopné, že budeme vypálení a budeme všetci vystrieľaní. My sme dennodenne žili s takýmto pocitom, či vôbec sa dožijeme rána, alebo či ten deň prežijeme. Tak poviem, že sme žili zo dňa na deň. Boli to veľmi krušné časy.
Prvý kontakt s ozbrojenými nemeckými vojakmi bol práve v osade. Tak toto je moje rodisko, osada Piesky, kde som sa narodil, prežil svoje detstvo. A to bolo tak asi okolo 3. 4. novembra 1944, keď Nemci chceli obsadiť našu dedinu a vypáliť tú osadu, kde som býval. To sa nepodarilo, Nemci boli rozprášení, vzhľadom, že je to hornatá proste oblasť a neprístupná, tam sa nemohli oni dostať ani tankami, ani autami. Museli cez tie hory ísť peši. A pre nich hory znamenali smrť. Nemci, keď prišli, keď dobili Polianku, tak samozrejme vnikli do obydlí. No aj sem prišli buchou na dvere, neviem čím, či pancierovou pesťou, lebo čím. Prišli sem, otec nás nadrigoval, aby sme stáli v šore, aby sme sa im zdravili na stráž. Tak sme sa aj pozdravili, ale oni nás všetkých, prosím pekne, vyhudúrili von a k Eve, ku krížu, tam sme stáli, hore ruky a kulomety 2 boli proti nám. A pýtali sa nás na partizánov, na kravy, na čo ja viem, na čo. Proste chceli vedieť informácie. Proste tam zľutovania nebolo v tej vojne. Kto sa dostal Nemcom do hrsti, tak to bol plač, žiaľ a slzy. Nič viac. Keď dokonali svoje dielo na Polianke, fašistické skupiny, tak sa presunuli na osádku Buli. No a zase chodili po domoch a kde našli teda ich najúhlavnejších nepriateľov, v tom čase partizánov a židov, boli na to ohromne nielen alergickí, ale priam zúriví, tak sa vedeli na nich vypomstiť. Tak aj tam sa postrieľali a týmto ľuďom potom obec postavila z vďaky ten pamätník nad masovým hrobom, ktorý je dodnes na Buloch. A som tam konštatovala, tam sú muži, ženy a je tam aj, myslím, že 11-ročný chlapec, ktorý našiel smrť v Donovalo. Díval som sa na to a nemohli sme nič urobiť. Keď Nemci chytili židovky, mladí, 18-ročné, a upalovali ich na dohňu. Uviazali na latu a na dohň takto pekne prižarovali, kým nezbolkla celá. Ako tá kričala. A bola nevinná, len za to, že bola rasové prenasledovaná. Bolo to v polovici marca a tým vlastne my už sme boli potom vysporiadaní aj s jednou, aj s druhou stránkou, pretože už nás nenavštevovali ani partizánske skupiny, ani nemecké skupiny a čakali sme, kedy sa tá hrôza už skončí. No, trvala ešte takmer mesiac. Prešla večnosť. Pre niekoho len okamih. Žijú svoje životy, spomínajú na ťažké časy, hlúposť vojny, zbytočnosť obetí, krutosť a bezprávie. Práve váha rozhodnutí a naše spomienky a to, ako sme sa zachovali v najťažších chvíľach, z nás robí silné bytosti. Stávame sa osobnosťami. Bez pozlátka, konfiet a ohňostrojov. Zaslúžene. Spája ich neviditeľná niť spomienok a osudových situácií. Spája ich niečo neobyčajné a neuveriteľné. Niečo, čo možno nemôžeme pochopiť. Niečo, čo nemôžu vymazať ani plynúce roky.